Takže zdravím všetkých, znovu je tu vypatlanie s novým videom. Tentokrát sa budeme venovať PSPčkam. Ideme spraviť battery mod na túto krásnu Vibrant Blue konzolu. Objednali sme si teda baterku 4000, mala by nám zapasovať presne dozadu, keďže tieto staré konzoly, už 15 rokov staré, majú iba 1200 baterku, ktorá už po 15 rokoch pekne zdegradovala. Vymeníme si ju za vstavanú 4000, ktorá nám pekne tuto takto sadne. Jediná daň, čo za to musíme zaplatiť, je, že musíme vybrať mechaniku, ktorú aj tak už nikto nepoužíva, pretože sa dá dať na kartu custom firmware. Môžete si stiahovať hry, koľko chcete. Samozrejme, mám aj nejaké UMD hry, na to mám svoje druhé PSPčko, ktoré som si kúpil ako prvé a chcel som na ňom spraviť nejaké modifikácie, ale bolo až v moc dobrom stave na to, aby som sa do neho špáral, tak som si kúpil túto Cyan Vibrant Blue edíciu a mechaniku z nej použijeme v tejto Gran Turismo limitke, ktorá bude na predaj, takže nevyjde to na zmar. Baterku sme si kúpili, stála nás 13 €. Nič strašné. A v ďalšom videu si potom ukážeme, ako vymeniť port nabíjania za USB-C, keďže tieto staré PSPčka majú ešte klasický adaptér. A je to také, že všade nosiť so sebou nabíjačku nechcem, USB kábel C-čkový mám aj v robote, aj v aute, aj všade. Takže bude to určite lepšie. Tak, môžeme sa do toho pustiť. Takže na to, aby sme tam túto baterku dali, ktorá má vlastne vývod iba čisto 2 kábliky, musíme sprzniť jednu originál baterku a ja som si testoval baterky, to je 2, ktorá najlepšie drží kapacitu, takže obetujeme tú, ktorá drží kapacitu najhoršie. Fuck. Ešte podotknem, že s lipobaterkami je veľmi nebezpečné narábať. Keby do tejto teraz pichnem, tak ju neuhasím už ničím. Musím ju nehať dohoreť. Takže neodporúčam toto robiť niekomu, kto nevie o nebezpečí lipobateriek a kto s tým nemá skúsenosti. Myslím, že táto vnútri je ešte obalená do takého protective caseu alumíniového alebo akého. Takže by som mal byť safe, ale poviem vám, že není mi všetko jedno. Takže baterku sa nám horko ťažko podarilo otvoriť. Dôvod, kvôli ktorému to robíme, je táto doska, ktorá ma veľmi prekvapila, lebo vyzerá úplne inak, než na videách, ktoré som pozeral. Ale táto doska, som si vygooglil, už sa volá Battery Protection Board a vlastne riadi tú baterku, aby sa neprebila, aby sa nezohriala moc a tak ďalej. Potrebujeme ju s týmto konektorom, aby nám ju PSPčko vlastne rozoznalo, že to je originál PSP batéria. Veľký pozor, tú dosku si musíme odsvaknúť plus minus alebo odletovať. Necvakať to naraz, samozrejme dávať pozor, aby sa plus minus nikdy nespojilo, lebo bude ramba camba. No a snad nám bude sedieť na túto baterku, na tú doska. Vyzerá, že moc hrúbky tomu nepridáva. Takto, no uvidíme. Ešte som si všimol, že na tejto doske vôbec nie je označené plus minus, čo ma celkom dostalo. Takže si multimetrom zistíme pekne, ktoré je plus, ktoré je minus. Takže toto spodné bude plusko. Si ho nejako označím, by som na to nezabudol. Tak, plus, hej, plus, hej, plus.
spodné je plus. Dobre, to teraz veľmi opatrne odsvakneme. Všimol som si vlastne, že táto baterka má svoju vlastnú protection board. Takže teraz neviem, či ju mám dávať dole, lebo niektoré videá som videl, niekto ju neháva, niekto ju dáva preč. Ale videl som, že problém s tým nie je, keď ju dá niekto preč, ani keď ju tam nehá, takže ju tam asi nehám. To nám odletelo cez pol izby. To zišlo skoro samé. Dobre, tú baterečku si necháme na nejaký budúci projekt. Jediné, čo potrebujeme, je vlastne táto doska s týmto konektorom. A uvidíme, ako sa nám to sem vojde. Sem dám túto baterku takto. To by malo ísť na ňu, teoreticky. Uvidíme. Uvidíme. Takže dosku máme vybratú. Máme ju pripravenú, môžeme začať s rozoberaním PSPčka. Ďalšia vec, že musíme znútra vycvakať nejaké plasty, aby sa nám tá baterka vošla. Túto priečku celú musíme vycvakať a z dvierok takisto túto priečku. Vnútri sú ešte nejaké, to ukážem, a túto asi nechám tak, lebo tie 2 mm ma tu už mi tu nebudú zavadzať. Takže môžeme začať s rozoberaním. Berieme si tieto dve plastové somariny. To sú vlastne len také peničky, ktoré tu ako keby držia tento háčkový frame, aby sa nevycvakol sám. Absolútne nepodstatné veci. To nechce ísť von, tá sa trošku roztrhala. Háčkový frame by mal ísť jednoducho vycvaknúť. Jednu stranu máme, druhú tiež. Tak, háčko je vonku. Jednu vec by sme mali. Teraz na dvierka. Dvierka by nám mali výjsť. Sú vlastne dva také piny, ktoré ich držia na pantoch. No a tie piny nechceme zlomiť. Hop. Dúfam, že som nič nezlomil. To vyzerá, že zlomil. Fuck. No nič, takže dávajte si pozor, aby ste to nezlomili ako ja. Dobre, máme to otvorené, UMD mechaniku vyberieme, pôjde do druhého PSPčka. Takže nevyjde na zmar, prinesie nejaké peniažky, keď sa predá. A to mechanika by mala držať iba na zopár šróboch. No, ide nám von. Ja toto tiež robím prvýkrát, takže skoro všetky videá, ktoré ja sem dávam, robím prvýkrát v živote, takže ja sa učím takisto ako vy. No poď môj. Tak. Pozor na tento ribbon kábel, ktorý je pripnutý zvonku. No super. Vytiahnuť takto asi nepôjde. Takže ho budem musieť rozobrať aj spredu, čo som nechcel robiť. Ďalší je tu. Ďalší je tu dole. Šup, tým sú rovnaké, dobre, nemusíme ich deliť. A ďalšie dva sú tu hore. No, takže ako som sa aj obával, je tu ešte jeden šrob pod touto nálepkou, ktorá ale hovorí iba, že garancia, že záruka padá odstranením tej nálepky, že záruka padla už 10 rokov dozadu minimálne. Takže je tu takáto krásna bezpečnostná nálepečka, na ktorej už bude navždy vidno, že bola odlepená, ale
nevadí, toto bude môj personálny systém. Nemám v pláne ho niekomu predávať, takže nám to môže byť jedno. Toto by mal byť posledný šrob, ktorý nám drží predný housing, teda tento faceplate, lebo ako to nazvať? Máme pravdu? No, hej, máme pravdu. Si musíme dať pozor, aby sa nám tu nič nenaprášilo. Ďalší shoulder button, to je pravý. Treba dávať dole tento predný face bracket. Vyzerá, že hej. On si pekne zapackal ten displej teraz, bude radosť. Displej by vlastne mali držať iba tieto brakety na boku. Tak. Ať sa nám ten displej podarí dať naspäť tak, ako bol. To je mechanizmus, mi práve vypadol. Shoulder buttonu, teda L1, R1. Toto je ten ribbon kábel, ktorý musíme odpojiť. Jedna strana, druhá strana. To ešte ukážem trošku lepšie. Na každom ribbon káble máte nejaký mechanizmus. Na tomto sú dve také páčky na bokoch, ktoré treba vytiahnuť. A malo by nám to ten kábel pustiť. Aj pustil. Tak, máme ho vonku. To môžeme dať naspäť dokopy. Tu je takto, takže toto tu bude tiež takto. Na tomto. Hej, hej. Ešte túto lištu s tlačítkami, cvak. No, vyzerá lepšie. Snáď sme nič nepoškodili pri tom. Vyčistíme si otlačky, ktoré sme si narobili na LCDčku. Takže tie otlačky dali celkom zabrať. Dokonale to není, ale aspoň niečo. Jeden. Druhý. Dobre. Snad tam nemáme žiadny prach. Jeden, dva, tri, štyri, 5. Prosím. Odkiaľ je potom tento? Neviem. Ale tak, jak sa hovorí, keď vám jeden šrob neostane, tak ste niečo spravili zle. Mechaniku máme von. Pozor na laserík, tak kde odložiť. Tá pôjde do tohto Gran Turismo edície, kde nám nefunguje mechanika. Takže aspoň bude využitá, nebude len tak sedieť. A teraz, čo potrebujeme vyštikať odtiaľto? Teoreticky len túto priečku. Tu je taký malý kolík, ktorý vlastne spínač, ktorý sníma, kedy je zavretá mechanika. Ten už tiež nebudeme potrebovať. Myslím, že by mal ísť iba vybrať jednoducho. Jednoducho to nebolo. Ale vybrali sme ho. Môžeme pokračovať na túto priečku. Takže štiknem ju tu. A štiknem ju tu. Cvak. A skúsime ju nejak
povylamovať. No to ide pekne. Prepáč PSP. Mi ma to mrzí. Samozrejme, toto si potom obrúsime, aby sme tu nemali nejaké ostré hrany. Lebo lipobaterky a ostré hrany, to nejde dokopy. Dobre. Dáme test fit. No, a bude sedieť. To bude OK. Z tohto musíme ešte vyštikať. To bude OK. Bude nám tam sedieť aj toto. No, to už asi nie. Jak to vymyslíme. Takže nakoniec som to vymyslel úplne inak. Keďže túto dosku sme sprznili, odpadol nám stade tento konektor. Museli sme zničiť druhú baterku. Krása však. Tým pádom, keďže keď sem dáme baterku, tento konektor nám sem nedočiahne. Som rátal s tým, že ho dám takto sem a pekne dočiahne na ten konektor v PSPčku, ale nedočiahne. Takže to musíme vymysleť inak. A vymyslíme to tak, že konektor pôjde sem aj s doskou. Musíme to prekáblovať, tieto 3 piny s týmito 3. Nechcel som to tak, ale čo už. A tak bude baterka. Takže môžeme začať ničiť tieto dvierka. Vám naznačím tieto všetky somariny. Toto musí ísť dole. Ríško, choď dole. Zase samozrejme tu je taká vec, ktorá sa zacvakáva, keď sa zavrú dvierka. Takže ak to budete cvakať, tak iba od tej veci, hej? Neodsvaknite tú vec. Ja keďže idem tu cvakať, tu tá vec nie je, takže nechám iba tento pánt. cca odtade. No, teraz to bude sedieť. Ešte som si všimol, že mi tu zavadza tento štuplík. Takže štuplík, bye bye. Bye bye štuplík. Tak, teraz by to malo sedieť. To by sme mali, že toto pôjde nejak takto. Šup. Nejak tak. Naletujeme si baterku, zatiaľ iba provizorne.
aby sme videli, či všetko šlape. Potom to nejak skompletizujeme. Dobre. Provizorne dáme naspäť. Pozrieme, či fachčíme. Zatiaľ nie. Pozrieme, či nabíjame. A nabíjame. Radička. Pozrieme, či fungujeme. %. Charging. Necháme ju chvíľu nabiť. Uvidíme, či pofachčí z baterky potom. Dobre, takže vidím, že baterka sa nabíja. Tam 25%. Odpojím nabíjačku. Fungujeme z externej baterky. Takže to môžeme nejak vofinišovať, aby sa dalo na to aj pozerať. S letovaním sme zatiaľ skončili. Môžeme poodkladať. So šroubovaním sme tiež zatiaľ skončili. A čo s týmto teraz? Aby to nejak aspoň vyzeralo. No, to je flash. To je úplne flash. Hella flash. Dáme naspäť dvierka nejakým spôsobom. Už nám to sedí, bolo to treba trošku dopasovať. A posledná vec, dvierka. Sedia. Máme to komplet. 24%, necháme to nabiť. Uvidíme, koľko to bude šlapať. Uvidíme, či nám bude ukazovať percentá. Že určite nie nejak presne. Ale hotovo. Hej. Zvonku. Žiadny náznak toho, že by s tým bolo niečo robené. Zvonku absolútne štok. Vnútri 4000 baterka. Krása. Takže to by bolo asi všetko na dnes. V ďalšom videu vymeníme tento starý, zastaralý nabíjací konektor za USB-C konektor. A spravíme si ešte jedno video, kde prehodíme mechaniku do tejto nefunkčnej verzie. Ak sa vám to páčilo, nechajte mi like, dajte odber. Ja vám ďakujem už dopredu veľmi pekne a vidíme sa v ďalšom videu. Peace.